Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Veronika Folentová a dnes sa budem rozprávať s europoslankyňou Luciou Ďuriš-Nikolsonovou, ktorá je členkou petičného výboru za prijatie opatrení na zvýšenie bezpečnosti cyklistov a chodcov. Dobrý deň a ďakujem, že ste našli čas. Dobrý deň, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Vy bicyklujete často. V čom je rozdiel, keď jazdíte po slovenských cestách a keď jazdíte napríklad v Bruseli? No, určite v tej bezpečnosti, určite v tej kultúre šoférovania a správania sa na cestách. Ja keď som sem pred dvoma rokmi prišla do Bruselu, keď sme sa sem presťahovali, tak tá bezpečnosť, zvyšovanie bezpečnosti cyklistov na cestách bola proste moja agenda, jedna z mojich agend. A okamžite sa na mňa nakontaktovala Európska cyklokoalícia. Mali sme rokovania o tom, že ako ešte zvýši tú bezpečnosť na cestách v rámci Európskej únie, ale potom ja som prišla na to, že vlastne keď som sa tak okolo seba pozerala v tom Bruseli, tak som si povedala, že určite nebudem bojovať za ešte väčšie ako keby právomoci alebo bezpečnosť cyklistov v Bruseli, pretože tu je toľko cyklistov, že to si neviete predstaviť. Alebo možno viete, keď cestujete, tak si to viete predstaviť, ale neporovnateľne viacej na tých cestách ako u nás. Tu bežne vidíte v špičke rannej matku s dvoma deťmi, ktoré má naložené v bicykli. Oni majú vpredu vytvorené takú pevnú súčasť bicykla, to je taká ohrádka, v tom má nahádzané tie deti a proste ona ide v špičke a cíti sa úplne bezpečne a každý ju obchádza v bezpečnej vzdialenosti. Proste tu sú tí cyklisti ako keby chránené zvieratka. Tu naozaj už nepotrebujú viacej tej ochrany, pretože ja mám pocit, že tu sa to už tak trošku preklápa, že tu už tí cyklisti častokrát nerešpektujú tie pravidlá cestnej premávky. Napríklad videla som cyklistov, ktorí bežne idú na červenú, hej, že ani semafory nezastavia a podobne. No, takže ja som vtedy pochopila, že sú naozaj priepastné rozdiely medzi tým, ako sa jazdí v jednotlivých členských štátoch. No a tu ja si to naozaj užívam. Tu proste, keď ideme s manželom a venujeme sa teda my cestnej cyklistike, športovej cyklistike, ideme veľmi rýchlo a ideme po cestách, lebo tu samozrejme druhá väčšina tej jazdy sa odohráva na cestách, tak neviem to ani opísať, proste tie autá pribrzdia, kým nás nedokážu obehnúť v bezpečnej vzdialenosti. Nikto na nás netrúbi, nikto na nás nešpliechá vodou zo strekovača, nikto nám vulgárne nenadáva. Proste je to úplne iná kultúra. A ja chodím aj na mestskom bicykli, teda keď mám normálne sukňu, lodičky, proste ráno v špičke, aj teraz ma čaká cesta z práce domov, zase pôjdem v špičke a cítim sa fantasticky bezpečne. Proste je to neporovnateľné. A keď ste na Slovensku, tak sa bezpečne necítite? Nie, ani zďaleka. To je naozaj katastrofa. To sú neporovnateľné svety, ako keby v tomto. Tu naozaj sa nám stáva x krát, že prakticky čo výjazd, to nejaká kolízia proste s vodičom, ktorý nám buď vulgárne nadáva, alebo sa nás snaží vytlačiť autom z cesty, alebo nás obieha tak, že ho cítime normálne na koži, že to, viete, každý si tú bezpečnú vzdialenosť, ako to hovorí naša legislatíva, náš zákon predstavuje inak a oni sú na nás tak nalepení, že dochádza aj nedávno došlo ku kolízii môjho manžela, nabrali spätným zrkadlom, pretože bol tak blízko neho a sú to veľmi nepríjemné strety, no a samozrejme dochádza aj k veľmi tragickým udalostiam, ako bola udalosť Adriana Babiča, čo mi je teda strašne ľúto, že až toto nás ako keby primelo k tomu, aby sme začali konať. Vlastne tá petícia práve prichádza po tej tragickej udalosti, kedy Adrian Babič zomrel po tej nehode. Veľa toho vyšetrovania, keď ešte nie je uzavretá, ale vy ste vlastne citovali políciu, že vlastne ten vodič nedal prednosť. To znamená, že ako keby nedodržal pravidla, ktoré už existujú. Nie je to práve o tom, že možno nepotrebujeme nové pravidla, ale potrebujeme, aby boli dodržiavané tie, ktoré tu už máme? Tá prax zo zahraničia jednoznačne hovorí o tom, že potrebujeme aj nové pravidlá. To znamená minimálne teda ten 1,5 metra od bicyklu pri tom predbiehaní je veľmi dôležité si stanoviť napevno, pretože momentálne zákon hovorí, že v bezpečnej vzdialenosti, ako som povedala, každý si to vysvetľuje podľa seba. A z tej aplikačnej praxi zo zahraničia z tých krajín, kde to majú už dávno, vyplýva, že naozaj sa zlepšila tá bezpečnosť cyklistov na cestách. Samozrejme, že ono, toto, čo sa odštartovalo teraz vlastne tou petíciou, to je veľmi dôležitá vec, ktorá sa deje, že sa o tom diskutuje, že sa o tom hovorí, že sa to stalo zaujímavou témou, že aj vy napríklad ako mienkotvorný denník sa pýtate na tú petíciu. Toto všetko je strašne dôležité, pretože ako ste povedali, veľa z toho je proste o nás, v našich hlavách, zmene nejakého mindsetu,
v zmene kultúry, napríklad šoférovania, v akceptovaní toho, že ten cyklista naozaj je plnohodnotný účastník cestnej premávky. A toto všetko neurobíte len zákonom, samozrejme. Ale o tom je práve tá diskusia. A ja som strašne rada, že sa nám podarilo túto diskusiu rozputať. Ja som inak takýto zákon, keby išlo len o tých 1,5 metra, ja som to predkladala v 2017 s Ďurom Drobom. Je to jednoduchá novela zákona. A vtedy vlastný klub ma prinútil, aby som to stiahla, pretože na klub, a to sa pamätám, Richard Sulík a Jana Kišová sa ma pýtali, že koľko je mŕtvych tých cyklistov, teda keď to tak chcem strašne presadzovať. A ja hovorím, že neviem, lebo že ťažko sa zháňajú tie štatistiky, že máme ako celkový počet úmrtia na cestách. No, že tak teda koľko ich je? Hovorím, tak za posledné obdobie boli dvaja mŕtvi, hej. A vtedy sa ma opýtala, myslím, že to bola Jana Kišová, že či naozaj kvôli dvom mŕtvým cyklistom si chceme proti sebe postaviť 2 milióny vodičov. A toto je to politické ako keby myslenie, viete, takéto populistické, že ježiš, teraz keď ja ochránim akože tých slabších, tých cyklistov, tak teraz 2 milióny vodičov pôjdu proti mne a ja som strana, ja mám nejaké preferencie, ja ich potrebujem, lebo to sú voliči. Ale toto je podľa mňa veľmi zlé uvažovanie, pretože dnes naozaj z tých 2 miliónov vodičov máte minimálne polovicu podľa mňa ľudí, ktorí sa už aj pohybujú na ceste na bicykli. Za minulý rok podľa odhadov sa predalo 940 tisíc alebo koľko nových bicyklov. Hej, 2/3 domácnosti podľa kvalifikovaných odhadov majú bicykle, ale zároveň toto číslo sa nepreklápa na tú cestu. Hej, že nevidíte toľko tých ľudí na tých bicykloch. A dôvod číslo jeden je ten strach. Je tá nízka bezpečnosť. Je práve to silné postavenie vodičov teda podľa vás problém? Lebo naozaj, ako hovoríte, dať do zákona, že auto má obchádzať cyklistu vo vzdialenosti 1,5 metra, predsa nie je nejaká obrovská razantná reforma, ktorá by mala byť ťažká presadiť. Je to teda o tom, že ten hlas vodičov je silnejší možno ako tých cyklistov? Ja si to ani tak nemyslím, pretože ako som povedala, podľa mňa minimálne polovica z tých povedzme 2 miliónov vodičov sú aj cyklisti dnes. Ja si skôr myslím, že to je taký ten politický populizmus a ten strach z toho otvoriť tú tému, lebo čo keď si teraz proti sebe poženieme akože túto dôležitú skupinu ľudí. Ale podľa mňa to je strašne krátkozraké, že dneska vodič je aj chodec, vodič je cyklista, cyklista je chodec a jednoducho tá legislatíva mala byť nastavená tak, ako je to v ostatných krajinách, aj v členských štátoch Európskej únie, že chráni to ten najslabší článok. A tým najslabším článkom určite sú cyklisti a určite sú chodci. Hej. My tam máme ešte ďalšie body v tej petícii, napríklad väčšia vymožiteľnosť práva zákona pri dodržiavaní maximálnej povolenej rýchlosti. Toto sa proste na Slovensku nedieje. To je neuveriteľné, že tu v Bruseli sa povie, že jazdíme všetci 30-tkou, hej? Oni všetci jazdia 30-tkou. To je najrýchlejší dopravný prostriedok momentálne kolobežka. Hej, tá elektronická. Ale 30-tka je zrejme len v niektorých častiach. Nie, to je v celom centre Bruselu, hej? To máte v celom Bruseli, tak to v celom Bruseli sa jazdí 30-tkou. 50-tku máte iba mimo mesta, hej? Takže, a všetci to dodržiavajú, tu naozaj vyššiu rýchlosť ako dvojpomalianie nezaradíte a je to fajn, nikto na nikoho netrubí. Ja som tu naozaj nezažila také situácie, ktoré bežne zažívame na Slovensku a dnes vidím, že sú extrémne. Hej? Že dá sa naozaj ako fungovať aj inak na tých cestách. A celé je to proste len o tolerancii toho, že okej, sú tam aj cyklisti. Ja keď som to komunikovala so šofermi z Európskeho parlamentu, ktorí sú zo všetkých krajín EU27, tak a som hovorila, že aká je situácia teda na Slovensku, že som spustila tú petíciu, oni to vôbec nerozumeli. Oni mi hovorili, že oni si nepamätajú, že by sa niekedy v živote zamysleli nad tým, či cyklista patrí na cestu alebo nie. Neobávate sa, že vlastne dobre, začali ste diskusiu, hovorí sa o tom, ale že či je správne deliť skupiny na tých cyklistov a na tých automobilistov, že či to nie je skôr o tom, že v tých obidvoch skupinách sa nájdú ľudia, ktorí sú nedisciplinovaní, bezohľadní, ktorí nedodržiavajú pravidla. Presne tak to je a presne preto my to nedelíme. Hej. Preto hovorím, že ja si vôbec nemyslím, že keď teraz chceme zvýšiť, prijať opatrenie na zvýšenie bezpečnosti cyklistov a chodcov, že teraz sa proti nám postavia vodiči. Lebo to tak nie je, lebo ten vodič je proste aj cyklista, aj chodec. Takže podľa mňa sme v tom všetci. A všetci by sme mali chcieť, aby sa na tých slovenských cestách všetci cítili bezpečne. A úplne s vami súhlasím, že dnes sa podľa mňa tie cesty a účastníci cestnej premávky delia iba na tých, ktorí proste rešpektujú nejaké pravidlá a sú tolerantní voči tým ostatným a na tých, ktorí jednoducho nie sú.
čo sa mne zdá v porovnaní akože so svetom, kde, ktorého ja mám skúsenosť, či už je to Kanada, alebo teda je to Taliansko, Belgicko, Mallorca, proste kde sme bicyklovali, tak ja mám naozaj pocit, že máme pomerne vyšší podiel vodičov, ktorí jazdia agresívne, jazdia veľmi rýchlo a ako keby nerešpektujú ten slabší článok tej cestnej premávy. V akých situáciách sa cyklisti najčastejšie dostávajú do tej kolízie s vodičmi? Kedy to býva? Pri tom obchádzaní alebo sú aj možno iné kolízne situácie, s ktorými sa stretávate často? Predovšetkým je to pri tom obchádzaní. To je naozaj, to drvá väčšina cyklistov, ktorí proste sme v kontakte a sme teda veľká skupina, tvrdia to isté, že je to pri tom obchádzaní, kedy sa dejú situácie, že naozaj na našej úrovni, keď je to auto, tak sa na nás úplne nalepí a ešte si začne vtedy umývať okna. Sklo, hej, takže to schytáme z vody z ostrekovača, alebo začnú strašne trúbiť, čo vás tiež vyruší, lebo tam treba uvedomiť, že pri tej športovej cyklistike my na tej rovine ideme do 40 km za hodinu, hej, akože ja mám napríklad priemerku 33-35 km za hodinu a to je rýchlosť a proste vy ste späti s tým bicyklom, už máme tretri, keď je na zemi len malý kamienok, tak už je to prekážka, ktorej sa musíme v tej rýchlosti vyhnúť, lebo môže sa stať čokoľvek, keď na to naletíte. No a keď je auto takto vedľa vás, tak vy sa nemáte tam umúť. Vy si musíte vybrať v tom momente, a to sú sekundy, že či sa ohrozíte samu seba teda nejakým výtlkom alebo tým kameňom na ceste alebo nejakou prekážkou, alebo sa vyhnete a skončíte pod kolesami toho auta. Stali sa nám situácie, že nás vyslovene, pretože si boli presvedčení, že nepatríme na tú cestu, že nás vyslovene zablokovali, vystúpili z auta a chceli nás fyzicky napadnúť. Hej, toto sa nám stalo nieraz, napríklad s manželom. Takže pri tom obiehaní je to asi najviac citeľné, ale potom aj pri tom, čo pravdepodobne, aj keď tamto vyšetrovanie ešte nie je ukončené, sa stalo tomu Aďovi, že jednoducho vodič mu nedal prednosť. Lebo vodiči to berú tak, že proste je to len cyklista, však on zastaví. Ale keď je raz ten cyklista na hlavnej ceste, a má prednosť podľa zákona, tak je jedno, že či on je na bicykli alebo na kolobežka alebo na aute, on musí dať jednoducho prednosť. A to je celé o tom rešpektovaní toho cyklistu, že teda je plnohodnotným účastníkom cestnej premávky. Čo sa nedieje? Čo naozaj v tých hlavách nie je? Napriek tomu, že zákon to už dnes tak hovorí, že sme plnohodnotnými účastníkmi cestnej premávky, v hlavách vodičov to nie je. To znamená, toto je vec, ktorá by sa určite mala dostať aj do autoškôl, hej? Že mali by byť naprogramované tie naše hlavy vodičov, že teda keď dávame prednosť, keď sa pozeráme okolo seba, nebyť fokusovaný len na to, či vidíme auto, ale napríklad aj na to, či nevidíme cyklistu. A aké sú vaše skúsenosti možno s políciou vo vzťahu k cyklistom? Stretli ste sa s tým, že by ste museli riešiť nejaký problém? Či to možno aj polícia vníma tak, že tí cyklisti možno až tak nepatria na cestu, alebo naopak práve sa snažia ich ochrániť? S týmto nemám nejakú skúsenosť, iba raz sa mi stalo, to bolo v Banskej Štiavnici, že išlo za mnou policajné auto a vodič mi nedal prednosť. Ja som išla rovno a auto zabáčalo na parkovisko a ma vyblokoval. Som išla teda do šmiku, neskončila som na zemi, akože ustala som to, ale vyslovene za mnou pribrzdilo to auto a pýtal sa ma teda policajt, že či to má nejako riešiť, že videl, že nedal teda prednosť. Ale nemôžem, toto nemôžem povedať, že by nám policia nejakým spôsobom kľudila. To sa mi nestalo tak, to som svetlý nebol. Jedna z tých bodov petície, pod ktorú sa teda podpísalo doteraz zhruba 16 000 ľudí, čo za ten krátky čas je celkom vysoký počet, je riešenie vlastne dopravných inšpektorátov, ktoré podľa vašej petície často znemožňujú znižovanie maximálnej povolnej rýchlosti či vytváranie infraštruktúry pre cyklistov. Pričom tie odôvodnenia často argumentujú tak, že chcú, aby bola plynulá cestná premávka. Ak by prešla vaša petícia aj do legislatívy, čo by sa zmenilo v tejto veci? No tak takto, že mal by sa zrušiť vlastne ten monopol dopravných inšpektorátov, lebo oni keď vydajú takéto stanovisko, my dnes nemáme vlastne nejakú odvolaciu inštanciu, kam by sa napríklad ten starosta alebo ten správca tej cesty, ktorý vie, že na tej ceste musí byť znížená maximálna možná rýchlosť, pretože sú tam časté nehody práve kvôli tomu, že je tam vysoká povolená rýchlosť,
tak on by mal mať nejakú možnosť sa buď odvolať voči tomu rozhodnutiu alebo teda stanovisku dopravného inšpektorátu, alebo by mal mať väčšiu kompetenciu proste vstupovať do celého toho procesu. My si naozaj myslíme, že tí, ktorí majú v správe tie cestné úseky, vedia najlepšie, čo sa na tých cestných úsekoch deje. To znamená, že toto bol príklad napríklad aj toho starostu pri nehode Adriana Babiča, tragickej, kedy sa ten starosta ozval a hovorí, že on už roky bola potom, aby sa na tom tej časti cesty znížila tá maximálna povolená rýchlosť, ale dopravný inšpektorát práve kvôli tomu stanovisku, že proste potrebujú to mať plynule, tak jednoducho ani raz nevyhovel tej žiadosti toho starostu. Takže toto by malo byť zrušené, ten monopol tých dopravných inšpektorátov. Akým spôsobom to najlepšie urobiť, to už by sme nechali vlastne na tých dotknutých ministerstvách, to je predovšetkým ministerstvo dopravy a samozrejme ministerstvo vnútra, ktoré do toho vstupuje. My chceme s obidvoma zástupcami ministerstiev teda vyvolať rokovania, pretože tým, že na 10 000 máme podpisov, tak do zákona by sa tým naozaj mali zaoberať. A ja pevne verím, že nájdeme nejakú rozumnú cestu, ako to nastaviť. Ale teda výsledkom by teoreticky malo byť, že teda napríklad starosta alebo primátor by si mohol vybrať úseky, kde by znížil rýchlosť bez toho, aby mu to musel napríklad dopravný inšpektorát schváľovať. Takže... No, nech do toho kľudne vstupuje ten dopravný inšpektorát, ale nech nemá monopol na to rozhodovanie. Takže nech tie stanoviska tých dotknutých častí, napríklad toho správcu a toho dopravného inšpektorátu, sú aspoň na jednej úrovni. Hej? A nech je tam povedzme nejaká vyššia inštancia, ktorá o tom v konečnom dôsledku rozhodne. A nech sa viacej prihliada proste na stanoviska tých, alebo na požiadavky tých správcov ciest, ktorí fakt najlepšie vedia, čo sa na tých cestách deje. Takže ak by sa znížila na niektorých úsekoch povolená rýchlosť, tak by aj tí cyklisti mohli sa cítiť viac bezpečnejšie, ako je to dnes. Určite. No a toto sú štúdie, hej, že tá rýchlosť, a práve preto to máme v tej petícii, je rozhodujúcim faktorom. Ja tu teraz nemám pred sebou tie čísla z tej petície, ale tam to máme aj vysvetlené, že proste tam naozaj rozhodujúcim faktorom je tá rýchlosť. Keby aj došlo k nejakému nárazu napríklad do toho cyklistu, tak je to práve o tej rýchlosti, či ten cyklista skončí tak tragicky ako Adrian Babič, alebo či sa to zaobíde proste bez takéhoto tragického konca. Hej? Na to sú štúdie, ktoré to jednoznačne dokazujú, takže rýchlosť je rozhodujúca. Vy bicyklujete viac ako 20 rokov. Zlepšuje sa tá situácia na Slovensku? Ako kde? Ja by som povedala, že my veľa bicyklujeme samozrejme v Bratislave. V Bratislave už badám tak trochu, že teraz sú tam už aj vodiči, ktorí napríklad, keď sme v kopci, vo vyšľape a teda máme zníženú rýchlosť, že sú schopní pribrzdiť a počkať, kým sa uvoľní ten oproti idúci pruh, aby nás mohli bezpečne obehnúť. Toto donedávna bolo na Slovensku akože science fiction naozaj. To sme málo kedy zažili proste šoféra, ktorý bol schopný pribrzdiť. Dnes už sa to stáva, takže toto veľmi chválim. Ale napríklad jazdíme hodne v okolí Banskej Štiavnice, Krupiny a tam sa stretávame s hroznými situáciami. Tam naozaj kamióny proste nás obiehajú na 20 cm a to prúdenie vzduchu proste to spôsobuje častokrát, že ja napríklad, keďže som menšia váha, idem skoro spadnúť z toho bicykla, hej, keď ma obieha kamión v plnej rýchlosti proste na 20 cm odo mňa. Pri bicyklovaní je dôležité nabrať tie skúsenosti, aby človek aj rozmýšľal, čo môže spraviť auto, vedľa neho, chodci a podobne. Koľko podľa vás človeku trvá, kým sa vyjazdí na to, aby mohol výjsť na slovenské cesty? To je super otázka, ale obávam sa, že na ňu nemám úplne odpoveď, lebo my s manželom, napríklad manžel je tiež výborný cyklista a jazdí roky a napriek tomu sa dostávame proste do týchto kolízií. Musím ale povedať, že my jazdíme veľmi zodpovedne. My s manželom naozaj jazdíme, ja idem vždy za ním, nejdeme nikdy ani vo dvojici, pretože náš zákon to zakazuje. Snažíme sa byť čo najbližšie proste pri krajnici. Snažíme sa nejakým spôsobom proste akože neobmedzovať autá.
keď na semaforoch, to je úplne bez debaty, že proste zastavíme, hej, a počkáme. Nikdy nerobíme to, že zoberieme bicykel a ideme po chodníku, že chvíľu sa tvárime ako cyklisti a chvíľu ako chodci, hej, toto by tak jednoznačne nemalo byť. A robí to veľa cyklistov. Veľa cyklistov nedodržiava proste predpisy a to je obrovská škoda. To znamená, že s týmto chceme tiež pracovať. S chalami z cyklokoalície sa práve bavíme o tom, že čo urobíš, či nahrať naozaj nejaké inštruktážne video, ako by sa cyklista mal správať na ceste a podobne. Máme v petičnom výbore Bráňa Vargu, nášho výborného Richarda Vargu. Richarda Vargu, nášho výborného triatlonistu, takže on nám určite s týmto pomôže, už to prísľubil. Takže je to akože na obi dvoch stranách, ale koľko musí mať cyklista najazdené, aby sa mu toto nestalo, neviem, pretože napríklad Aďo Babič napriek tomu, že bol veľmi mladý, jazdil strašne veľa. On naozaj po Petrovi Saganovi akože obrovský talent na tej cykloscéne. A napriek tomu sa mu to stalo. To znamená, že niekedy nedokážete až tak predvídať. Ale predvídame veľa. Vždy, keď teda ideme s manželom na výjazd, tak naozaj sa snažíme proste riešiť, čo to auto urobí, aký to je asi šofér, už podľa toho, ako nás obchádza. Hej, môžeme sa spoľahnúť, nemôžeme sa spoľahnúť na ňo, že nám dá prednosť. Takže častokrát brzíme v situáciách, ktorých by sme nemuseli, lebo podľa pravidel, teda cestné premávky sme v práve, ale snažíme sa jazdiť veľmi, veľmi opatrne a niekedy to nepomôže. No. A v čom sú najväčšie chyby, ktoré vidíte napríklad na tej druhej strane, na tej strane cyklistov? V čom robia najčastejšie problém, kedy môžu byť aj oni potom málo predvídateľní napríklad pre vodičov? No teraz počas tej pandémie, teda keď som chodila na Slovensko, tak sa zvýšila tá frekvencia tých cyklistov na cestách, ktorí napríklad robia donášky, hej? Jedal napríklad. No a oni ešte majú aj tie elektrobajky, takže majú vyššiu rýchlosť. A párkrát som bola svedkom toho, že sa správali katastrofálne, že nesignalizovali napríklad, že odbáčajú, hej, že proste zrazu si to zmysleli a prešli z jedného pruhu do druhého, do toho odbáčacieho. To znamená, že toto je niečo, čo je absolútne neakceptovateľné. Tam ten cyklista si musí uvedomiť, že to auto, ktoré ide za ním, proste potrebuje vedieť, že on odbáča, že aby sa na to pripravil, aby proste pribrzdil. Častokrát som videla cyklistov, ktorí fakt nerespektovali napríklad červenú. Hej, mali pocit, že to je bezpečné, aby proste prešli. Potom bežne, čo robia cyklisti, je, že chvíľu sa správajú ako cyklista, chvíľu proste vyletie na chodník a napríklad prekračujú tam, oni tam poprvé nemajú vôbec čo robiť a po druhej jazdia tam v pomerne vysokej rýchlosti a ohrozujú chodcov. Toho som bola nedávno svedkom aj v centre mesta, kedy po pešej zóne takýmto spôsobom jazdili cyklisti, čo ani neviem vôbec, či ich nazvať cyklistami, no mali teda bicykle, ale bolo to skôr o tom, že aby ukázali sa a ale jazdili šialene rýchlo a ohrozovali vyslovene ľudí na pešej zóne. To znamená, to sú veci, ktoré tam absolútne nepatria. Tiež máme čo doháňať v takej tej výchove cyklistov určite. Keď vidíme, ako sa rozširujú cesty na Slovensku, dá sa predpokladať, že tých aut bude na cestách ešte viac ako dnes a cyklisti budú môcť mať ešte možno menej priestoru ako dnes. Naproti tomu tá infraštruktúra pre cyklistov pribúda o mnoho pomalšie. Čím to podľa vás je? No tým, že proste tí šoféri, vodiči sú obrovská skupina ľudí, ktorá je silná určite, ktorej sa snažia politici, či už na tej národnej úrovni alebo aj na tých regionálnych úrovniach vychádzať v ústrety a na tých slabších sa jednoducho zabúda. Hej? A to sú teda cyklisti. Ja nerozumiem tomu, že prečo napríklad tá infraštruktúra z tých peňazí, ktoré my máme k dispozícii a ktoré aj relatívne dobre čerpáme na výstavbu tejto infraštruktúry, že prečo to ide tak strašne pomaly, že kde sú tie špecifika slovenské, prečo to ide pomalšie ako v iných krajinách. Mám pocit, že to súvisí aj so stavebným zákonom. Ale ja si myslím, že alfa a omega všetkého je tá vôľa. Že proste, keď tam raz bude tá politická vôľa, keď ten politik proste je na tej regionálnej úrovni
bude mať tú odvahu povedať, že tak a teraz akože toto bude naša priorita, ideme stavať tú infraštruktúru pre cyklistov, tak si myslím, že to je proste ten začiatok a to je to hlavné, čo musí byť urobené. Potom sa nájdú aj peniaze a potom sa to proste bude dať, lebo keď sa to dalo v iných krajinách, neexistuje jediný dôvod, prečo by sa to nedalo u nás. I len to je také slovenské, akože my radi 3 hodiny rozprávame o tom, ako sa veci nedajú urobiť, namiesto toho, aby sme sa zamysleli nad tým, ako by sa to dalo urobiť. A máme aj rôzne akože stereotypy, ktoré si tak akože prenášame z generácie na generáciu. A ja som tiež bola odchovaná na tom, kým som nezačala jazdiť vonku na bicykli, že slovenské cesty na to nie sú prispôsobené na cyklistov, že máme príliš úzke teda vozovky. No nie je to pravda. To je akože úplná hlúposť. Ja už som si kúpila GoPro kameru pred pár dňami, ešte tam musím kúpiť tú pamäťovú kartu a idem to práve natočiť túto z tých bruselských ciest. To si neviete predstaviť, ako oni to proste vedia vyriešiť, že máte naozaj, že úzku cestu ešte na obi dvoch stranách sa parkuje, na obi dve strany nastriekajú proste pás pre cyklistov a je iba jeden pás pre auta, ale to je obojsmerná cesta. To znamená, že tam ide o to, že vždy musíte dať prednosť, hej? Že ten cyklista je naozaj chránené zvieratko, ten je vo svojom pruhu a to auto, keď ho chce obiehať napríklad, tak musí počkať, kým ten pás nebude úplne prázdny, aby teda v bezpečnej vzdialenosti toho cyklistu obišlo a x ciest je tu takto riešených a ľudia to akceptujú a hovorím, to sa nikto už ani len nezamýšľa nad tým, že či ten cyklista patrí na tú cestu alebo nie. Vy predtým, ako ste spustili petíciu, ste sa možno aj pýtali napríklad koaličných politikov, či by nechceli tieto zmeny prijať bez tej petície, či tam nie je tá politická vôľa meniť tieto veci? Viete čo, ja som na odchode z politiky, teda na tej domácej naozaj sa snažím už čo najmenej zavádzať. Toto je taká moja akože aktivita takého aktivistu a cyklistu. Toto nenesie vôbec žiadne známky akože nejakého politického PR, lebo to už nepotrebujem. A hlavne naozaj ja sedím na tom bicykli akože cez 20 rokov, ja som si ten bicykel nekúpila včera a nejdem teraz proste s kalaním z cyklokoalície proste protestovať. Toto je vec, ktorú bolo treba už zmeniť už strašne dávno. Ako hovorím, ja som sa o to raz pokúsila, narazila som presne na ten politický populizmus, že nie, lebo sú iba dvaja mŕtvi, hej, cyklisti a tu je strašne veľa vodičov, ktorých si pohneváme. Takže ja tak po tých 10 rokoch si dovolím tvrdiť, že ja poznám zmyšľanie politikov a práve preto bolo veľmi dôležité ísť do tej petície a vyzbierať čo najviac podpisov, aby sme ukázali, že moment, toto nie je o jednom alebo o dvoch. Toto sú proste tisíce ľudí, ktorí sa cítia nebezpečne na slovenských cestách a sú plnohodnotnými účastníkmi cestnej premávky a jednoducho vy musíte prísť s takýmito zmenami. A ja si myslím, že v tomto robíme ako keby tú prácu aj za tie dotknuté ministerstva, hej. Ešte plus by som tam dala aj ministerstvo školstva, lebo však oni sú aj ministerstvo športu, to znamená, že aj oni sú do toho nejakým spôsobom vtiahnutí, pevne verím teda, že budú stať na strane športu, teda cyklistov. No a tým, že my sme ako keby vykopli tie dvere a že my sme ukázali, že pozor, je tu akože veľký dopyt po týchto zmenách v zákone, tak o to jednoduchšie to bude potom pre tých ministrov, pre ministra Doležala a pre ministra Mikulca, aby urobili tie zmeny v zákonoch, pretože my im prinesieme proste podpisy tisícov občanov, ktorí si takéto zmeny v zákonoch želajú. Teraz vravili, že teda už ste na odchode z politiky. Ešte keď ste sa vo februári rozprávali s kolegyňou Monikou Todovou, tak ste vravili, že vlastne ešte neviete povedať, či teda končíte po mandáte v Európarlamente s politikou alebo nie, takže už to máte jasno, že končíte? No, mám v tom jasnejšie, ako som mala vtedy. Ja si myslím, že to bude také akože prospešné aj pre mňa, aj pre moju rodinu. A myslím si, že tá slovenská politická scéna tým nejak výrazne neutrpí. Faktom je, že momentálne ja sa nevidím v žiadnej strane, ktorá na tej slovenskej politickej scéne je a že ich je dosť teda, to je fakt. Ja som sa zaradila momentálne medzi x ďalších ľudí, ktorí mi hovoria, že vieš čo, že ja som to kedysi sledoval politiku, ale že ja už to nedávam, že toto už fakt nedávam. Že to človek ani nestíha sledovať a už vôbec nie sa k tomu vyjadrovať. Takže keď ste si všimli, ja už sa snažím aj k tomu nevyjadrovať, lebo ja už ani neviem niekedy nájsť slova, že ako by som to okomentovala. Ja si myslím, že táto vláda vstúpi do dejín s tým, že mala to byť vláda zmeny a teda musím povedať, že tak zobrali ľuďom podľa mňa nádej. Lebo doteraz, keď
boli na jednej strane tí zlí, hej, čo v minulom období bol Fico a proste celá táto organizácia prepojená proste s organizovaným zločinom a s mafiou, tak ľudia mali pocit, že okej, toto sú tí zlí, ale tu sú tí, ktorí tvrdia, že budú dobrí, hej, že tak ako poďme ich voliť, to bude tá vláda zmení, no a podľa mňa momentálne tí ľudia nemajú ako keby nádej, lebo tam nevidia tú alternatívu. A ja viem, že na scéne sú strany ako Progresívne Slovensko, Spolu a proste fajn, že tam je kopec slušných ľudí, ale to je taký politický plankton, to je proste príliš maličké, lebo zase sa budú musieť dohodnúť proste s nejakými väčšími, hej? A kto je tam väčší, akože Pellegrini? To je tragédia proste. Takže ja som pomerne dosť znechutená tým, čo sa stalo. Ja som znechutená tým, ako táto vláda pristúpila k tej štátnej pomoci počas tej krízy. Ja som znechutená z toho, ako hodili x ľudí v tejto krajine cez palubu, ktorí proste boli odkázaní z objektívnych príčin na pomoc štátu. Ja som znechutená z toho, ako narábajú proste s fondami, s eurofondami, hej, že mohli urobiť ďaleko, ďaleko viacej a neurobili, pretože rezortizmus, pretože ja som minister, ja tu budem sedieť na tejto veľkej kope peňazí. A toto všetko sú veci, ktorých akože nechcem byť súčasťou a hovorím, tak ako ostatní, a ja to tak akože trochu vypínam, že prestávam to sledovať a nevidím tam nejaké svetlo na hlave. Vy ste s tými ľuďmi, ktorých akože dnes kritizujete, ale dlho bola v stranách, v opozícii a podobne, tak čo sa zmenilo? Však vy ste tých ľudí poznali, nebolo to tak, že by to bola väčšina z nich takí ľudia, ktorých by ste predtým nepoznali? No, tak akože bávame sa postupne, že koho som poznala, hej, no Matoviča som poznala. Tak ja som do poslednej chvíle dúfala, že proste on to dokáže dať na toho štátnika. Ja som si myslela, že on proste si išiel nejaký free ride, keď bol opozičný poslanec, keď si to mohol dovoliť. A myslela som si, že keď pochopí, že proste dostal tú obrovskú šancu od ľudí priniesť tú zmenu a proste byť tým štátnikom, že to dokáže. Nedokázal to. Akože sklámal to asi na podne čiare. Akože ukázalo sa, že ako on není stavaný na to, hej, aby takéto veci dokázal, aby dokázal prekročiť svoj tieň, že má proste obrovské ego, že je strašne zákerný a proste vyplávali na povrch podľa mňa charakterové vlastnosti, ktoré sú nezlučiteľné s tým, aby on robil čokoľvek, nie že premiéra, ale vôbec ne ani ministra financií. Teraz koho som poznala? Poznala som Richarda Sulika určite, hej, však 11 rokov som mu robila dvojku v strane a keď som mu telefonovala, to bol náš posledný telefonát. Telefonovala, hovorím, Richard, však vy ste hodili tých ľudí proste cez palubu, proste prečo ste tú štátnu pomoc postavili na tom, že nesmú byť dlžní na odvodoch. 600 000 ľudí je dlžní len zdravotným poisťovňam. A on mi na to hovorí, že to tak im treba, lebo to sú tí, čo proste klamali roky štát, hej. Čo je úplne mimo misu podľa mňa. A toto bol náš posledný rozhovor. Ja som potom to zložila telefón a proste potom už som aj napísala, že vystupujem do strany. Teraz tento Richard Sulík, ktorému som fakt, že držala chrbát v tých posledných voľbách, že som nastúpila, nemusela som nastúpiť. Opustili ho proste jeho verní, ja som držala a nikam som neodchádzala a proste dala som to v tých voľbách a donesla som veľa hlasov. Tak on sa za mňa ospravedlený po tlačovke Remišovej koaličným kolegom. Veď to je všetko pravda. Veď tá tlačovka s tou miliardou je presne o tej ich terajšej kríze, kedy sa bavia o tom, že kde zobrať miliardu, aby zvýšili o miliardu výdavky. Veď tá moja tlačovka bola o tom, hej? Teraz Cigániková si napíše na Facebook, Cigániková, ktorá predtým za mnou prišla, že aký ja som ja jej vzor, proste staršia kolegyňa, hodná nasledovania. A ona si po tej tlačovke napíše na Facebook, že ona bola len v nesprávny čas na nesprávnom mieste s nesprávnym človekom. To sú absurdné, akože tam už nie je o čom, viete. Takže je vylúčené, že v ďalších parlamentných voľbách budete na nejakej kandidátke? Viete čo, ako keby prišla, neviem, nejaká ponuka, tak akože potom sa vám vyjadrím. Zatiaľ sa nič také nedieje. Ja som akože odišla z Osasky, žiadne mexické vlny okolo toho neboli, čo mňa vyhovuje. Akože ukázalo sa, že viete, že ten svet sa nezastaví samozrejme. Takže ja momentálne, ako sa pozerám, tak sa pozerám, akože nevidím tam svoje miesto.
A opakujem, že sú tam určite strany, ktoré akože stoja za to, že sú ako keby tým menším zlom, ale sú príliš malé a sú príliš bezvýznamné, aby dokázali priniesť tú reálnu zmenu. A nedali vám ponuku z Progresívneho Slovenska alebo zo Spolu? No ja som zatiaľ prestúpila na európskej úrovni z ECR do Renew, hej, a tam teda musím povedať, že sa k tomu veľmi iniciatívne a veľmi pekne postavil Michal Šimečka, europoslanec, hej, a podpredseda Renew, takže to si veľmi vážim, akým spôsobom on zareagoval. Máme výbornú spoluprácu, ale zatiaľ sa nebavíme o žiadnej ďalšej forme alebo inej forme spolupráce. Kedy si možno dávate ten deadline, že kedy poviete, že čo bude? Či budete v politike, nebudete v politike? Počkáte si až pred tými voľbami? Nie, nie. Akože vôbec to nebudem naťahovať, ani nehrám nejakú vypočutavú hru. Hej. Ja teraz nečakám, že teraz sa zbehne proste 5 strán a prídu s nejakou fantastickou ponukou. Ja si myslím, že ja som ako keby ten svoj vrchol podpory zo strany verejnosti ten pík už dosiahla, že myslím si, že keby sa to teraz dalo nejako zmerať, tak ja už nebudem dosahovať také výsledky. Som aj samozrejme zostarla v tej politike dosť výrazne. A skôr sa ja prikláňam teraz k tomu, že by som chcela robiť niečo iné. A niečo kreatívne, chcem písať. Ja vôbec mám toľko toho rozpísané, že by som to mohla aj dokončiť. Aj sa tomu venujem teraz. Študujem storytelling. Takže ma fascinuje, ako vystavať dobrú story. A venujem sa mojej práci v Európskom parlamente, ktoré je strašne veľa. A mám tu veľmi dobre nastavené vzťahy. A myslím, že to zvládam. Robím to najlepšie, ako viem, a hovorím, veľmi ma to baví. Vediem rokovania na úplne tej najvyššej úrovni a je to proste pekné. Je to také progresívne, je to menej také špinavé ako tá slovenská politika. A som tam naozaj ako sa spýtavala zľava správanie, teda že by som sa ľutovala, však aj o tom tá politika je, ale vedela byť dosť vulgárna akože tá politika. Toto mi teraz oveľa viac vyhovuje. Tak sa možno spýtam ešte inak. S SAS a s Richardom Sulíkom by ste teda už v slovenskej politike nekandidovali? Vôbec si nemyslím, že takáto vec bude na stole. Ja som s Richardom bola 11 rokov, proste preskakali sme všeličo. Ja som s vami, Veronika, robila rozhovor, ktorý som zapísal do dejín, alebo teda aspoň do Sulíkovej hlavy. To považovala vtedy za obrovskú zradu, že som si dovolila povedať verejne, že Sulík je slon v porceláne, čo si teda nemyslím, že bolo až také hrozné niečo. Viete veľmi dobre, že v niektorých obsahových veciach sme nesúhlasili, ale viedli sme veľmi na úrovni polemiku. Ja v niektorých veciach Richard Sulík je ako človek skvelý a ako politik tiež. Ja si pamätám aj tie dobré veci. Ja si pamätám veci, že to je človek, ktorý vie držať dohodu, že to je človek, s ktorým sa dá dohodnúť. Ale ja ako keby nedávam takú tú emocionálnu plochosť Sasky ako také. Hej. Ja som sa snažila vždy ako keby sa venovať tým sociálnym témam, a vysvetliť kolegom, že aj toto je dôležité, že my nemôžeme proste riešiť iba veľkých podnikateľov úspešných, aby boli ešte úspešnejší, že sú tu aj iní ľudia a že ten štát je len taký silný, ako je silný najslabší prvok toho štátu a to sú zraniteľné skupiny obyvateľstva. A ja mám pocit, že proste táto vláda na to úplne akože abdikovala a Saska tiež a Richard Sulík tiež, takže toto ja už ako keby ďalej nedávam. A potom ja som častokrát Richard Sulík potreboval mňa. Hej? A Saska potrebovala mňa. Ja som mala dosť veľký výtlak vo voľbách a ja som vyrobila mandáty aj pre iných, ako len pre seba. Hej? A keď som ich ja prvý raz potrebovala, a to bolo po tej tlačovke, keď som potrebovala tú podporu, tak ma vlastne tá strana hodila cez palubu. Konkrétne teda Richard Sulík a Jana Ciganíková. A tam už potom nebolo o čom. Hej, že... Ďakujem vám veľmi pekne. To bola europoslankyňa Lucia Ďuriš-Nekolsonová. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A moje meno je Veronika Folontová a počúvali ste podcast v redakcii. Do počutia na budúce.